Zoberte si len taký príklad. Potkanie s Horke je totálna oddanosť a podriadenosť šéfovi. Dokonca tým podriadení sa predsedovi potkanie s Horke tak zaliečajú, že mu olizujú srst. Tak politici srst nemajú. Potom je tam taká zvláštna podobnosť potkaní, ako vieme, s potápajúcej sa ľudia utíkajú prvý. Potkaní zásadne pôsobia vo tme a keď si na nich posvietíte, tak hneď zmiznú. Ale čo je najúžasnejšia podobnosť, že potkaní sú geneticky nenažraté. Skutočne potkanom rastú predné zuby tak, že oni stále, toto je preukázané, že musia stále žrať, pretože inak by tie ľudia, tie zuby by ich prerastli. Takže oni vlastne stále tie zuby tým, že ju obrusujú. No a keď skončia, keď vyžerú na svojom okolí všetko, tak im končí sezóna a zase sa presúvajú niekde.